Ježišu, keď sa na seba pozriem, je mi ťažké uveriť, že chceš prísť ku mne. Chceš sa so mnou spojiť a nič za to nežiadaš, pretože ma miluješ. Tvoju lásku som si ničím nezaslúžil a predsa ju dostávam každý deň. Urob, Pane, moje srdce schopný milovať, aby som mohol zadarmo dávať, ako som zadarmo prijal. Svätá Rita, tvoje srdce bolo naplnené Božou láskou. Pomôž mi ju nájsť vo všetkom, čo príde. Nauč ma ďakovať za to, čo dostávam a rozdávať bez ohľadu na to, koľko mi zostáva. Prosím ťa o milosť úplnej dôvery v Pána. Amen.